Veru aj v tom meste čas letí. Rýchlo ešte využíme posledný pozdrav letného slnka a spomienky na sparné letné dni. Oživiť leto v prírode sa už iste nepodarí ani čarodejníkom z rozprávkových kníh. Posledné neskoré letné radovánky neklamne hovoria o prichádzajúcom novom ročnom období. Veselé dni v prírode pominuli, začína sa dlhá cesta k vytúženému jarnému zobúdzaniu. Medzitým sa ale určite potešíme aj krásami zimy. Je to veľmi príjemné pobudnúť v lone prírody, zabúdať na všedné ťažkosti a vracať sa do tempa civilizácie potešený matkou prírodou, ktorá všetky starosti vylieči.